pracovať ďalej. Prekvapilo čínske mužstvo niečím? Myslím si, že nás niečím neprekvapili. Juraj, tak výsledok jasný 4-0, bolo to také jasné? Ne? Sme ich zatlačili na vlastnú polku a myslím si, že väčšinu zápasu sme ich držali na ich polke a potom výsledok je zaslúžený. Asi iba ten začiatok bol vyrovnaný, trošku ste možno cítili tú tréningovú záťaž?